Áno, vidím, že mi svieti to rádio, ale dneska to nebude o rádiu, ale úplne o niečom inom. Čaute ľudia, vás zdravím do videa, dneska si zahráme hru Subnautica a dneska to naozaj nebude o rádiu, takže ho ešte necháme tak aj túto epizódu, ale dneska ideme craftovať ľudia, dúfam teda, že že to nejako zvládneme a ideme sa rovno pozrieť na to, že čo si dneska vycraftíme. Inak ten rudý olej, čo som skenoval v minulej epizóde, takže mi mal z toho padnúť ten plánik toho benzenu a benzen tu mám, ale ten plánik mi bohužiaľ nehodilo. Ale chcel by som hlavne vycraftovať nie prawn, ale tú pažu určite. Toto, ten drapák na lane. Toto by som chcel dneska vycraftovať a toho kyklopa by som chcel určite vycraftovať. Možno, že nejako vycraftujeme aj tieto vylepšenia na toho kyklopa, ale uvidíme. Uvidíme, čo všetko stihneme v dnešnej epizóde. Poďme teda na to. 4x striebro to máme. Výborne. Z toho si spravíme teda malú elektrikársku sadu. A teraz na tú veľkú elektrikársku sadu potrebujem 2x zlato a počítačový čip. Na ten čip budem potrebovať 2x medený drôt určite. Jeden drôt, druhý drôt, výborne. A môžem si teda vycraftovať 2x čip. Výborne, 2x čip máme a ešte zlato. Aha, ok, ešte 2x zlato. Počkaj, nie 2x, ale 4x, lebo chcem dve tie elektrikárske sady. Zlata máme dosť, takže to je v pohode. Že z tohto si vieme vycraftovať 2x elektrikársku sadu, výborne. No 3x oceloplastový ingot, to tiež nebude sranda zohnať, úprimne. Tunáka potrebujem už len benzen, titán a lítium. Že by sme najprv vycraftovali tú pažu. Ako môžeme to spraviť? Aha, pozor, potrebujem 3x rudý olej na ten benzen. Aha, a ja som si zobral do inventára len jeden. OK, tak ideme nazbierať nejaký rudý olej. Takže kraftujeme ten benzén, no čiže benzén máme, čiže už budeme potrebovať len 1 lítium a 5x titán. Dobre, 1 lítium, 5x titán máme, výborne, takže môžem si vykraftovať túto pažu. Kde sa to kraftuje? To sa kraftuje asi tu náka. Áno, výborne, takže máme ten drapák, parádička. Ideme si ho teda rovno vyskúšať, nie? Môžem ho dať na miesto tejto paže. Ako to funguje ten drapák? Ukáž, ako to vyzerá. To je len takáto nejaká vec, hej, svietiaca. A čo to presne robí? To čo je toto? Ako to funguje? Počkaj, čiže ja... Aha, čiže ja musím držať. Chápem. OK, čiže ja sa viem vlastne s týmto priťahovať, to je parádička. Čiže tu nejaká, keby som náhodou spadol do nejakej tej diery, ako som spadol minulé, tak sa viem nejako stade dostať, hej, že by som sa takto nejako pritiahol. Výborne, takto sa pritiahnem nejako s tým a vyletím, hej. OK, čiže to by šlo nejako. A ideme sa teda vrhnúť na toho kyklopa. A čo tak pozerám, tak ja budem potrebovať strašne veľa titánu, lebo budem potrebovať oceloplastový ingot. Čiže lítia možno budeme mať dosť, ale nebudeme mať dosť určite titánu. Čiže ja pôjdem zohnať určite nejaký titán. A po ceste budem musieť nájsť ešte zuby stalker, alebo budeme 3x potrebovať tvrdené sklo a ja mám podľa mňa len 2 zuby toho stalkera, ale nie som si istý. Áno, mám len 2 zuby. Dobre, sklo máme a 2x môžem vycraftovať teda toto tvrdené sklo. No 2x tvrdené sklo, na ešte jeden zub stalkera potrebujeme určite. No tu mám na jeden titánový ingot a potrebujeme 3. Čiže idem vycraftovať ešte jeden titánový ingot a ja ešte budem musieť ísť pozháňať nejako titán. Väčšinu materiálov by sme už mali podľa mňa nejako mať. Ja si to tu nakazateľ schovám do tejto skrine, aby som si nejako nezapratával inventár a idem nejako zohnať tie titány. No mohol by si mi dať nejaké zuby. Aha, výborne. Počkaj, ja mám plný inventár. Tak sa napí. Výborne, ten beriem určite. OK, čiže môžem si z toho kovového šrotu spraviť titán.
No, čiže jeden titánový ingot mi určite vyjde, čože parádička. Budem potrebovať ešte jeden titánový ingot, ale ja tu ešte nejaký titán mám. Akurát dva titány, hej, a máme 10 na titánový ingot. Čiže kraftujem titánový ingot rovno. Čiže máme 3x titánový ingot, to je zásadná vec. Zoberiem si toto sklo a mám ten zub stalkera, čiže môžem si spraviť ešte to tvrdené sklo. Takže poprosím jedno tvrdené sklo. Zatiaľ to ide pomerne dobre a potrebujem lítium, čiže 6x lítium budem potrebovať na ten oceloplastový ingot, chápem. Ok, ako máme ešte nejaké lítium v zásobe, takže to je v pohode. No, čiže 3x oceloplastový ingot, ešte jeden poprosím. Parádička, celkom to ide. 3x olovo máme, tu som mal nejaké mazivo. Mám to, yes, môžeme si vykraftovať kyklopa. Akože pomíňali sme fakt strašne veľa materiálu, ale je to na to. Kvôli tomu som to zhromažďoval, aby sme si to mohli kraftovať takto parádne. Ja by som počkal, kým vyjde slniečko a potom si vykraftujeme toho kyklopa, nech to je dobre vidno. A ja zatiaľ medzi tým, kým vyjde slniečko, tak idem nazbierať zatiaľ nejaký titán, lebo titán už nemáme žiadny, takže ja idem hľadať určite nejaký kovový šrot zatiaľ. No aj zuby nejaké, výborne, zober. Áno, kraftuje sa to tu, okej, takže ja kraftujem. Must be constructed in deep water. Čože? Príliš plitká voda je tu? Ako mám rozobrať toto? Okej, okej, ja som ju nejako zbalil. Tak čo, dám to niekde tu na aká? Asi toto bude stačiť, nie? Takáto hĺbka tučí. No, už to bude stačiť alebo nie? Pôjdeš vykraftovať? No poď. Only experienced helms people should attempt to pilot this vehicle solo. To si zo mňa robíš srandu? To je takéto veľké? Okej, okej. Wow, tak to je obrovské. To je naozaj obrovské toto, to si robíš zo mňa srandu. Kyklop je určen k provozu 3-členný posádky. Pouze skúšení kormidelníci by sa mali pokúšať kormidlovať túto ponorku solo. Ja som skúsený. Na, pohodička, to zvládnem. Tak určite. Poklop zde, aha, vidím to. Akože to je obrovské, počkaj, ulož si, už keď si si vykraftoval. To si robíš srandu zo mňa. OK, čiže, aha. Tak poď. OK, tak ideme teda nejako na palubu, nie? Počkaj, ono to má dve podlažia. Aha, ono to má dve podlažia, OK, toto je čo? To sú vlastne tu nejaké vylepšenia, ak som to teda pochopil správne. Aha, tu sú tie vylepšenia, vidím to. Čiže ja budem potrebovať na chodky klopa 6x energetický článok, OK. A tu náka sú tie vylepšenia, tu máme aj hasiaci prístroj. A toto je čo tu náka? Otvor. No vojdi dnu. Voľný dok? Čo to je voľný dok? To není ten spodok? To není ten spodok toho kyklopa? No to sme tu náka. Tak na čo je ten poklop tu? Transportná komora, ja tomu nerozumiem, na čo tu náka je. Tu náka je ten poklop, OK, to nevadí, to nejako zistíme. A poďme sa teda nejako tu náka pozrieť. Návnada. Ja tu náka môžem vložiť tú návnadu, čo som v minulej epizóde nejako získal, hej. Toto je čo tu náka? Voľný dok. Ja nerozumiem, na čo to je. Nechápem, nejako sa nechytám. To vyzerá ako skriňa, není to skriňa. A viem si tu teda uložiť aj nejaké skrine? Okej, tu máme ďalší hasiaci. To si robíš zo mňa srandu. Tak už viem, prečo to je pre troch a nie pre jedného, ale ja som skúsený, hej, nebojte sa, ja som skúsený. Wow, vyzerá to fakt parádne, čo si? Vypnúť externé svetlomety, to nepotrebujem zatiaľ. Osvetlenie vypnúť. Aha, okej, chápem. Čiže osvetlenie si necháme. Toto zatiaľ nepotrebujem, tieto svetlá. To asi len keď bude nejako tma. A toto je teda na čo tento mostík, toto kurník, akože. Okej, čiže tu si viem prefarbovať, vidím to, takže dmych, toto je práca pre teba, hej. Takže daj nejaké pekné farbičky kyklopovi určite. Vyzerá to pekne a tu náka ešte môže mi zaha. Aha, chápem. Čiže ja keď vojdem, tak sa hneď viem dostať vlastne na hlavnú palubu.
Chápem, to tu nejaká by som si mohol dať nejaké skrine aj človeče a nejako chodiť na tom kyklopovi, lebo tu nejaká by som si mohol nejako zhromažďovať tie materiály podľa mňa. Lepšie ako v tom Seamote. No neviem, ja zatiaľ len tak nahlas uvažujem, určite to nejako vyskúšame tie moje teórie. Poďme sa teda na ňom nejako previesť, kormidlovať. Zapnúť motor. Aha, tu nejaká mám kompas, vidím to. Tu nejaká mám indikátor zdravia, rozumiem. Tento puls, neviem, čo je tu nejaká. Nejaké srdce, hej, alebo ja neviem, čo to je. Tu nejaká je sonar, chápem. Tu je to torpédo. Tichý chod. Aktivovať vnejší kamerový systém. Aha, tak ja tu mám normálne ešte aj kameru zo spodu. Wow. Jaj, počkaj, aha, ja kolečkom si mením kamery. Tu nejaká mám, aha, tú turbínu, chápem. Čiže to je asi nejaká cúvacia kamera. To je v pohode, ja kamery nepotrebujem. Ja ani na mojej fabke nemám žiadne cúvacie kamery a žiadnu elektroniku, takže ja kamery určite potrebovať nebudem. Ja som profesionál, hej. Také výmoženosti ja nepotrebujem. No tak zapnúť motor. Startovanie, hej. A teraz čo? Ja som profesionál, hej. Ja to neviem, aha. Aha, vidím šípky, chápem. To je čo? Pomalu vpred. Aha, ideme medzerníkom hore a shiftom dole. Nie, čím sa ide dole? Ja som profesionál, hej. CTRL? Nie, shift nie. Ako sa viem ponoriť dole s tou ponorkou? Ja som profesionál, hej. Halo, medzerníkom hore, ja to vidím. Ale dole čím mám? S shiftom mi nejde. CTRL? Počkaj, tu mám nejaké tri rýchlosti. Nouzová rýchlosť. Plná rýchlosť vpred. Aha, okej. Okay. Čiže viem ísť nejako na dvojke, chápem. A toto je nejaký núdzový, nejaká núdzová rýchlosť, rozumiem. 500 metrov sa viem ponoriť, vidím to tam. Ale ako mám ísť dole? Halo? Ja som profesionál, hej. Medzerníkom idem hore, ja to chápem, ale čím idem dole? Ja som profesionál, hej. Neviem, co to rolo mi nejde. Alt? No dúfam, že si vypnem nahrávanie, tak to bude pecka, akože. Akože som profesionál, hej, ale ale dajte mi teda vedieť dole do komentárov, že ako sa mám teda nejako ponoriť dole s tým kyklopom. Kyklopovo vylepšenie efektivity motoru. Ale my by sme mali mať asi toto vylepšenie nejaké, nie na kyklopa. Idem to nejako pozrieť, to vylepšenie, a môžeme si ešte vykraftovať nejaké vylepšenia určite na toho kyklopa. Vylepšenie efektivity motoru kyklopa, čiže my máme jedno. My máme jedno vylepšenie, parádička. No nič, mám tu 6 vylepšení, takže toto si môžeme tu nakladať. Efektivita motoru o 300%. Aha, aha, čiže on bude podľa mňa asi pôjde rýchlejšie. Pochopil som to správne. Podľa mňa som to pochopil správne. A čo si ešte vieme vykraftovať na toho kyklopa? Opravovací dok kyklopa. Nerozumiem, čo to je. Nechápem, na čo to je dobré. Opravuje plavidlá zdokovaná uvnič kyklopa. Ja si se môžem niečo dať, nejaké plavidlá, tu náka do kyklopa. Jaj, počkaj, aha, aha, mne to teraz asi doplo, ja chápem, ja už chápem, na čo je toto potom. Čiže ja si tu náka viem dať nejaké plavidlo do toho dnuka. Rozumiem tomu správne? Je to na ten pravd, alebo, no neviem úprimne, neviem naozaj, že na čo to je tu náka, ale typujem teda, že táto miestnosť bude asi na Praun alebo na Seamot. Idem to teda najprv nejako vyskúšať, že či tam pôjde dať nejako Seamot alebo Praun. A potom skúsim vykraftovať nejaké vylepšenia na to. Je to naozaj obrovské, ten Seamot je naozaj maličký oproti tej ponorke. No a teraz ako sa tam mám dostať? Aha! Aha, pozor. Okej, chápem. Tak to je parádička, ja si tu môžem teda voziť nejako so sebou aj Seamot, ale už nemôžem ísť. Ba môžem ísť, len to asi musím mať zavreté, keď to budem chcieť nejako používať podľa mňa. Alebo nechám to otvorené, ale nepôjde to, lebo sem natečie tá voda, že? Ja to musím zavrieť, tieto dvere. Ale vyskúšam to, že čo sa stane. Dúfam teda, že to nejako nevytopím tam. Ide to, aj keď som nechal otvorené tie dvere. A viem tam dať aj ten právn. No, ja sa idem asi priblížiť, lebo ja neviem sa nejako ponoriť hlbšie, takže takže radšej idem vnuka to odparkovať malinko bližšie k našej bejske.
Dobre, na dvojke to mám. Tunáka by to malo byť v pohode. Dúfam teda, že sa budem vedieť nejako vykrútiť stade to. Vyskúšame teda, že či tunáka viem dať toho kyklopa. Ale asi hej, lebo mi to otvorilo. Aha, ja si tu viem dať aj toho kyklopa. Čo si? Ja si tu viem dať aj toho kyklopa a aj toho sramota. To si robíš srandu, tak to je parádička toto. To je veľká parádička. A keď si tunáka budem vedieť nejako nasekať skrine a fabrikátor, tak mám prenosnú bejsku, nie? Takže my sa v podstate môžeme pohybovať už len s týmto, teoreticky. Nemusíme mať žiadny fixný domov. Môžeme to hrať na pirátov, teda, kto pôjde nejako tu nákadať. Ja to vyskúšam, ja to určite ešte vyskúšam. A chcel by som ešte nejako vykraftovať tie vylepšenia, ak to pôjde. Ja mám tu náka tie vylepšenia, čiže ten štít ešte nemôže mať, chápem. Mohol by som vykraftovať sonár, určite tento opravovací dok a vylepšenie ponoru. OK, poďme na to, ja idem v rýchlosti nejako zohnať tie materiály na to. A budem potrebovať teda ešte jeden opravátor a na ten by som mal mať. Výborne, čiže mám na všetko. Mám na všetko, potrebujem ešte 3 magnetiky. Čiže mám 3 magnetiky. Mám 3x magnetit, výborne. Takže daj mi jedno vylepšenie, výborne. Vylepšenie ponoru, parádička. Jeden sonár a opravátor, výborne, výborne. Takže máme skoro všetky vylepšenia, človeče. Toto neviem úprimne, či budem potrebovať to vylepšenie návnat. No neviem úprimne, či mám vykraftovať aj toto, akože teoretický materiál by som na to mal mať. OK, čiže toto môžeme dať tunáka, všetko. 900 metrov ponor, OK, vidím to. A mne to aj tunáka ukazuje na tom displeji, to je iná parádička. No mám tu ešte dve vylepšenia, mne chýba ten štít a môžem teoreticky vykraftovať aj toto na tú návnadu. Tam potrebujem aerogel, 2x lítium a titán. OK, ja to idem vykraftovať. Ja si so sebou zoberiem rovno aj tento stavač a vyskúšame tam teda niečo postaviť. Dobre, ja si zoberiem všetok titán. Zoberiem si všetok titán a skúsime tam teda niečo postaviť. Nejakú skriňu alebo niečo. Naozaj neviem, či to teda ide alebo nie. OK, čiže toto si môžeme vykraftovať. Výborne. Takže máme skoro všetky vylepšenia na toho kyklopa. Všetky okrem toho štítu. Chýba nám už len ten štít. Máme ho naozaj vylepšený podľa mňa skoro na maximum. A už tu viem dať 5 návnat. Aha, vidím to, OK. Vyhodím tu návnadu a viem ujsť nejako pred tým predátorom. Lebo to je na predátorov tie návnady, čo som tak pochopil. Čiže ten, čo nás minule zabil, keby som vypustil tú návnadu, on pôjde po tej návnade a ja môžem teda spokojne ujsť s týmto kyklopom. Pochopil som to teda správne, hej, nejako. Tak tá návnada potom není zlá, povedzme si. A čo potrebujem na vykraftovanie tej návnady teda? Elektrikárska sada a titán, OK. Čiže 2x striebro, OK. Čiže možno na 1-2 návnady by sme teoreticky mali. Akože je to pomerne dosť náročné na výrobu, ale ak nám to zachráni náš kyklop, tak je to podľa mňa malá daň za to, úprimne. A teraz by som mal byť schopný ísť aj rýchlejšie, aj hlbšie. 900 metrov až. OK, vidím to. 95% energia. Aha, chápem. No ja sa tu nejako musím zorientovať. A tu mám, aha, aktivovať sonár. Aha, dobre. A čo mi ukazuje tento sonár? Tunáka, týmto viem asi vypustiť tú návnadu, ak som to pochopil správne. Tie kamery, OK, no budem sa s tým musieť nejako naučiť jazdiť, no. Akože tá Subnautica ma stále fascinuje viac a viac. Akože keby to nebolo také dobagované, tak je to fakt parádička a chcel som skúsiť ešte toto. Či tu viem napríklad vykraftovať. Viem tu napríklad vykraftovať nejakú skriňu. Viem tu vykraftovať skriňu. Viem to spraviť aj tu, čiže ja si tu nakávam spraviť sklad normálne. Tu si viem normálne spraviť skladisko z toho, čiže toto je naozaj taká prenosná bejska. Tu by som mohol mať sklad, tu by som si mohol spraviť skrine na skladisko a ak pôjde tu náka spraviť fabrikátor, pôjde tu náka spraviť fabrikátor, to si robíš srandu. Tak toto je normálne regulérne prenosná bejska proste. To je parádička, takže ja môžem chodiť na materiály v podstate s týmto, lebo
Tunáka si hodíme Pravná, pôjdeme čo ja viem k ostrovu, hej, alebo niekde, kde sú tie veľké skaly a naťažím si dopravnú materiály a budem si ich zhromažďovať Tunáka. Normálne tu by som si aha vykraftoval. Aha, nevykraftoval. Prečo? Ja nemám suroviny? Ja ešte kremeň potrebujem, chápem, chápem. A viem si dať Tunáka aj záhradky, že by som si tu nasadil melóny. Že by sme to postavili takto Tunáka na stred jeden záhon. Tak to by sme si mohli postaviť Tunáka jeden záhon, ako to nie je od veci, úprimne. Tunáka na okolo sa bude dať chodiť, tu si dáme skrine a tu by som si mohol dať fabrikátor a možno nejaké skrine ešte. OK, máme tu jednu skrinu, mohol som ju dať trošku viac dozadu, aby sme tu mali väčší ten prechod. Tu môžem rovno nasadiť tie semiačka, výborne. No bližšie mi to nejde dať. No nejde mi to dať inakšie, ide mi to dať len takto. Ale to nevadí úprimne. Máme tu nejaký ten prechod medzi tým, takže to je podľa mňa v pohode. Vieme úplne v pohode, tady to chodí, čiže ja si tu viem dať raz, dva, tri skrine. Tu si viem dať ďalšie tri skrine, čiže to máme 6 skrín, človeče. A viem si tu dať teda nejako aj ten fabrikátor. Tu nakáže by som si dal fabrikátor titán a zlato. OK, ja už nemám titán. Ja už nemám titán. Nemám materiál, ja som strašne veľa materiálov Tunáka na to minul, ale to nevadí úprimne, ja idem nazbierať ešte nejaký titán. OK, čiže pár titánov som zohnal, ešte teda nejaké zlato a vyskúšam tam teda nejako vykraftovať ten fabrikátor. Vzhorek plochého korálu ešte, OK. Dobre, ale vyzerá, že to ide. Vyzerá, že sa tu bude dať kraftovať. Akurát, že mi to bude podľa mňa žrať viac tej energie z tých energetických článkov, lebo... No neviem, či si sám vie nejako vyrobiť tú energiu. Neviem úprimne, naozaj ako to funguje. Počkaj, aj ten ploský korál potrebujem, že? Ten máme tu náka hneď pri baráku, neviem, kde sa trepem. Čiže plochý korál máme, počkaj, skenerom to nespravíš, spravíš to týmto. Čiže ja tu viem kraftovať, to si robíš zo mňa srandu. Dokážem tu vykraftovať ešte jednu lekárničku, alebo spravíme si dve lekárničky nejako, Tunáka ešte. Ja si tu normálne môžem spraviť aj rádio podľa mňa. Počítačový čip, sieťovina, aha, čiže nemám na to materiály, ale viem to tu vykraftovať, chápem. Chápem, čiže môžeme ho ešte nejako potom do budúcna nejako vylepšiť. Môžem si tu dať teda aspoň ešte dve skrine, lebo na dve skrine by som mal mať ešte materiály. Výborne, čiže tu máme tri skrine a ešte viem spraviť jednu, hej? Výborne, tak tu máme ďalšiu skriňu. A ja už nemám kremeň, OK, nemám kremeň, ale môžeme tu mať 3-6 skrín teoreticky. Môžem aj tu dať ešte nejaké skrine. Teoreticky aj Tunáka viem dať nejaké skrine, úplne v pohode. Melódy nám rastú, takže parádička to je, parád je tento kyklop, čo si. Ale vylepšiť si ho môžeme teda v nejakých ďalších epizódach, lebo ja už natáčam pomerne dlho, takže dúfam, že to nebude nejaká dlhá epizóda, ale máme kyklopa, takže ja si myslím, že to je úplná parádička. Ja to nejdem teda zbytočne predlžovať a zbytočne obkecávať a ja sa s vami pre dnešok lúčim. Čaute.